Tento program vám na obrazovku priniesla firma Netronix, váš partner v oblasti informačných technológií, Žarnovická energetická, váš dodávateľ tepla a mesto Žarnovica. Petra Geletu, cesta k nemocnici Banská Bystrica, žiadosť o vyjadrenie sa k projektu stavby prípojka verejnej elektronickej komunikačnej siete Orange. Nech sa páči, otváram k tomu rozpravu, materiál máte pred sebou, zdravotne príslušné komisie. Za komisiu výstavby, keďže sa jedná o žiadosť umiestnenie výjednevej stavby a už v podstate tá spoločnosť UPC mala jednu žiadosť, tak sme odporúčili s tými podmienkami tak, ako je uvedené aj v uznesení. Dobre, ďakujem pekne. Ešte do rozpravy. Pokiaľ nie, viac menej, tam máte aj dôvodov správe, o čo sa jedná. Myslím si, že pokiaľ tie podmienky tam budú dodržané, Tak môže to byť len možno do budúca na prospech všetkých a nie len pre danú firmu. Dobre, pokiaľ nie sú žiadne pripomienky, nech sa páči, k tomuto materiálu sú nejaké nejasnosti? Dobre, ďakujem pekne. Môžem teda uzatvoriť rozpravu, pokiaľ teda nikto sa oficiálne nehlási nejakým dotazom alebo iným návrhom. Ja taktiež za rokovanie Mestskej rady bol schválený takýto návrh na uznesenie pre Mestské zastupiteľstvo, bol aj odporúčený takýto text do jednotlivých uznesení. Takže končím rozpravu, nechám hlasovať návrh na uznesenie, kde Mestské zastupiteľstvo berie na vedomie žiadosť pána inžiniera Petra Galetu cesta k nemocnici o vyjadrenie k projektu stavby prípojka vernej elektronickej komunikačnej siete. Hlasujeme, kde beriete na vedomie. Poprosím vás. Hlasujeme. Ďakujem. Nikto sa nezdržal, nikto nie proti. Druhé uznesenie, kde Mestské zastupiteľstvo schváluje vydať pán inžiniera Geletu cesta k nemocnici, tak ako je súhlasné stanovisko a sú tam stanovené podmienky v bode 1 a 2. Poprosím, hlasujeme o tomto uznesení. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. To je posledná žiadosť. Prechádzame do bodu 4. Bod číslo 4, to je vyhodnotenie plnenia programu hospodárskeho sociálneho rozvoja mesta Žarnovica. Tento materiál predkladá pani prednostka, nech sa páči. Ďakujem. Radosť ho doznal s ním. Už to. Nech sa páči. Povinnosť monitorovať a vyhodnocovať program hospodárskeho sociálneho rozvoja je vlastne zakotvená v tom programe. Výsledkom monitorovania a teda aj vyhodnotenia plnenia programu je správa, ktorú máte predloženú v prílohe k tomuto uzneseniu. Táto správa monitorovacia je rozčlenená, podobne ako aj samotný akčný plán, podľa jednotlivých prioritných oblastí a podľa jednotlivých opatrení, ktoré boli naplánované a zadané. Je vedená kumulatívnym spôsobom, to znamená, že vždy, ak za každý rok, čo sa splní z daného programu, tak sa do tejto správy doplňa, takže vidíte tam už výsledky hodnotenia programu hospodárskeho sociálneho rozvoja jednak za rok 2015-2016 a ak bolo niečo splnené a jednoznačne naplánované, povedzme, v rozpočte za rok 2017, tiež je to tam už uvedené. Zo samotnej správy možno, že do pozornosti by som dala opatrenie 1.3.4, kde máte kumulatívnym spôsobom uvedené, ako sa postupne revitalizuje mestský športový areál, prípadne materské školy sú uvedené projekty, ktoré sú naplánované pre tento rok, a to opatrenie 1.4.1 a 3.3.6.
prípadne ešte investície do mestských komunikácií, ako boli postupne v jednotlivých rokoch uplatňované. Tiež je to opatrenie 221. Prípadne Kaštiel by mohol byť zaujímavý, ako teda postupujeme v jeho obnove, čo je opatrenie 232. A ostatné, nech sa páči, ste to máte preštudované, lebo túto správu ste mali aj skôr. Ak by boli nejaké otázky. Dobre. Nech sa páči, otváram k tomuto bodu rozpravu. Na predkladateľa, dotazy, pripomienky. Nie sú. Gypsy v Chavesu sme venovali pol hodinu a strategickému dokumentu ani minútu. Dobre, ale áno, dobre, to sú priority naše. Dobre, ale cez to všetko ďakujem pekne za predložený materiál. Dneska rada prerokovala tento materiál na tvojom zasadnutí a odporúčila mestskému zastupiteľstvu schváliť. Dobre, ďakujem pekne. Nechám hlasovať teda o návrhu na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schváluje monitorovacú správu o plnení akčného plánu mesta za rok 2016. Hlasujeme. Hlasujeme, ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie proti. Ďalší bod je bod číslo 5, je to výročná správa mestského podniku služieb Žarnovica za rok 2016. Materiál predkladá pán inžinier Gučík, konateľ mestského podniku služieb Žarnovica SRO. Nech sa páči, pán riaditeľ. Myslím si, že poslanci dostali materiál pre študovaniu. Spoločnosť rok 2016, nechcem povedať, že štandardne ukončila so stratou. Aj keď si myslím, že nie je to úplne objektívne hodnotenie, pretože aj na dozornej rade a aj na valnom zhromaždení sme sa v podstate rozprávali o odpisoch alebo o výške odpisov, ktoré nás trápia, čiže myslím si, že to bude jeden z bodov, ktoré budeme musieť prehodnotiť, ale je to aj v nejakej záverečnom bode celej tej správy spomenuté. Čo sa týka činnosti mestského podniku, viem, že povedal by som živé činnosti, ktoré mestský podnik v súčasnosti vykonáva, je ich 7. Sú jedny ziskové, a pomerne by som povedal, že slušne ziskové, ale na dôvažok zase máme určité činnosti, ktoré nám celú tú bilanciu kazia, ale myslím si, že sú aj na to riešenia a pripravujeme nejaké konkrétne riešenia, ktoré by možno v budúcej, alebo teda lepšie povedané v správe za 2017 sa mohli nejakým spôsobom pozitívne prejaviť. Možnosť v tomto okamihu alebo z tejto pozície, keď by som mal hodnotiť jednotlivé strediská, tak dosť veľké v úvodzovkách problémy, myslím tým teraz z tej účtovnej stránky, nám bilanciu kazí mestská tržnica, ale zase sa vrátim naspäť, je to v podstate spôsobené vysokými zriadovacími alebo vôbec tými počiatočnými nákladmi a tým pádom aj vysokými odpismi. Na margo tej vydavateľskej činnosti, ktorá je tam tiež taký kameň úrazu, ale myslím si, že
Aj keď nepredpokladám, že z dôvodu pomerne nízkeho nákladu by sa nám podarilo nejakým spôsobom minimalizovať tie straty reklamnou činnosťou, pretože to, čo je v každom jednom čísle nejakým spôsobom zverejňované, sú to činnosti, ktoré sú robené v rámci propagácie mesta. Čiže de facto nespoplatňované nejakým kľúčom, čož nevidím teda ani dôvod na spoplatňovanie, pretože sú to činnosti, v konečnom dôsledku poviem tak, že je to služba pre občana, aby bol informovaný o tom, čo sa deje v meste. Čiže nejaké iné prostriedky, ktoré by sme tam dokázali dostať, sú naozaj len externej reklamy. Ťažko v tomto okamihu odpovedať, mal by som sa stretnúť s firmou, ktorá nám tlačí ten žarnovický mesačník, pretože je to pomerne vysoká čiastka, ktorá dneska robí jednotkový náklad, keď poviem, že predávame ten žarnovický mesačník za 40 centov. Aj to je, poviem, že oficiálna cena, vzhľadom na to, že ju distribuujeme aj cez PMS-ky a podobné, tá cena je ešte nižšia, pretože je tam marža predajcu. Je otázne, čo perspektívne sa bude dať s tým robiť. Zatiaľ nevidím žiadne extra možnosti na elimináciu, ten náklad v porovnaní s náklad na tlač v porovnaní s predošlými rokmi išla raz tak hore. Dneska jeden výtlačok nás stojí rádovo 1,5 eur. Priame na to. Predávame ho za 40 centov. Ak by sme nechceli pristúpiť nejakým opatreniam, myslím, tým zvyšovaním ceny, budeme musieť hľadať formu, ako dostať v podstate peniaze. Jedna z alternatív je reklama, druhá alternatíva. Pokúsiť sa dohodnúť s firmou, ktorá to tlačí, či je možné cenu aspoň o niečo znižiť. Ja som si vedomý toho, že do plusu ten žarnovický mesačník pri tomto objedne tlače nikdy nepôjde. Takže asi myslím si, že to sú také najpalčivejšie strediska z pohľadu ukazovateľov. Boli stanovené určité ciele z pohľadu zriadovateľa, alebo teda valného zhromaždenia za rok 2015. ktoré neboli, na jednej strane myslím, finančne boli splnené, ale boli tam nejaké investičné ciele, ktoré neboli dodržané. Myslím si, že sú, alebo lepšie povedané, chceme tie prostriedky, ktoré nám zostali na účte, použiť v tomto roku, a v tej záverečnej časti sú tam určité naše ciele, ktoré by sme radi realizovali. Týchto prostriedkov, ktoré nám zostali. Týka sa to hlavne cintorína. Čo by mohlo v podstate občanov zaujímať je, že ideme, alebo už sme zadali zákazku na digitalizáciu celého cintorína. To znamená zameranie jednotlivých robotných miest s tým, že existuje stránka cintoríny.sk, kde každý občan
či už žije v Žarnovici, alebo nežije v Žarnovici, lebo sú tam hrobové miesta, ktorých potomkovia dneska žijú po celom Slovensku. V podstate sa dočítajú, alebo teda dočítajú, nájdú si tam jednoducho to hrobové miesto aj s nejakou fotkou alebo vyobrazením, nájdú tam kompletné informácie o tom, či majú poplatené poplatky a ľudia. Čiže myslím si, že pre občanov by to mohlo byť niečo, čo by ich mohlo zaujímať. Sú tam v podstate ešte ďalšie, myslím si, že neviem, či potrebné to rozoberať, alebo nie je potrebné rozoberať. Ja dúfam, že tá správa za rok 2017, alebo lepšie len dúfam, verím, že tá správa za rok 2017 bude trošku o inom, myslím tým, čo sa týka čísel. Ak má niekto nejaké otázky. Dobre, ďakujem pekne. Myslím si, že teraz je priestor na to po úvodnom predstavení tohto materiálu, predložení materiálu a uvedení do rozpravy pre vás. Nech sa páči, vaše otázky, otváram tomuto bodu rozpravy. Máte slovo. Nech sa páči, poďme poslanko. Materiál sekundárneho upratovania a tu je popotené gumy a odpad. Čo by sa s tým dalo robiť, aby to teda nevyhadzovali občania tam, kde nemajú? Ako by sa dalo tomu zamedziť? Nejaký nápad? Viete, ono, zamedziť. Tu je jeden základný problém. My na zberný dvor v podstate pneumatiky neberieme. Otázka pneumatík, v prvom rade by to mali mať poriešené servisy, ktoré nakladajú s týmto materiálom, alebo lepšie robia s tým materiálom. To, že sa do určitej miery tomu bránia, pretože nie sú podoťahované určité koncovky, poviem, kam s tým. Na druhej strane sú servisy, ktoré majú zmluvy, aj my máme v konečnom dôsledku prenajatý priestor. Je už platnosť, je schválená. Je, zákona, je teraz nová už. Je znovu sú s týmto povedané OZVčky, teda odborné spôsoby organizácie. Predtým to je jednoducho, tam bola diera v zákone odpadov, ktoré je to v platnosti, od 1.6. by mal byť v platnosti novelizovaný zákon o odpadov, ktorý predkladá ministerstvo životného prostredia prišiel na tento s prepáčením. Tu sa mali, lebo každý sa toho zbavil a potom ako kto vedel. Pritom odborne spôsobili organizácie, ktoré majú určitým spôsobom monopolu, sa registrované a majú na to oprávnenie, na likvidovanie separantu a teda aj druhotného nakladania so surovinami. Jednoducho neboli s tým zmluvne zaviazané. Boli zaviazané len na výhodné komodity. To znamená kovy, tetrapaky a tak ďalej. Takže teraz novelo zákona to im pripadne. Takže znovu bude musieť odborne spôsobilá organizácia oprávnená nakladanie s takýmito odpadmi zabezpečiť v spolupráci, už neviem, či dá s mestským podnikom služieb, túto likvidáciu. Takže malo by to byť vyriešené, takže druhý takýto veľkokapacitný zber by nemal byť s takýmito obrázkami, ale v minulosti to bolo zabezpečené a tie pneumatiky sme tam mali a neviem, či v tak veľkom rozsahu alebo menšom ako teraz, keď tam bola legislatívna diera. Ale skôr pán riaditeľ, aj keď to budeme mať zabezpečené, ako sa to budete snažiť riešiť? Lebo v minulosti tiež sme mali na zbernom dvore možnosť toto likvidovať. Hej, a teraz nemáme. Je tam diera, budeme to mať. Na zbernom dvore aj máme ešte pozostatky pneumatík, keď sa to dalo likvidovať. Bohužiaľ, ostalo to tam. Budú vás musieť zaznúvať znovu aj na túto komoditu. No. Máme, včera boli z NVPAKu zastavení, takže preberali sme aj túto tému. Je tam dokonca aj firma ako koncovka, kam by sa to malo posúvať. My sme mali v prvom rade problém od
som povedal, uskladnený materiál, teda materiál v úvodzovkách, myslím tým teraz tvrdé a mäkké plasty, ktorých tam bolo cez 20 kontajnerov a mali sme hlavu smutku, či vôbec budeme mať na jarné upratovanie kontajnery, to sa nám podarilo vyviesť asi týždeň pred jarným upratovaním, keď teda pozeráte tie fotky z toho jarného upratovania. Neviem kam a ako sa to dá posunúť, pretože vidíte tu aj elektrospotrebiče, aj podobné, pritom ten zberný dvor je otvorený dennodenne, môžu to tam doviezť, nič za to neplatia, ale bohužiaľ v okamihu, ako sa objaví v meste kontajner, tak je tam všetko. Ja som povedal, že Žarnovica vymieňala asi nábytok celá, lebo tam bolo neskutočne od takých skriniek cez obývačkové skrine, teda skrine steny, sedačiek od ekokože cez látkové a neviem aké. A to prebieha ešte aj druhotné zhodnotenie, to potom si niektorí aj berú celé. Tak, ale keby si to aspoň zobrali, no ak to neskončí, volate. No, dokonca som mal aj takú informáciu, že išlo auto okolo Hrona, zastavilo, vyhodilo sedačku do Hrona a išla aj levická značka nejaká, tak ten si to poslal možno domov, ako spešný, no. Lebo to našiel tam, volade. Prepravné služby sú drahé. Tak. Keď sa vrátime ešte k tomu jarnému upratovaniu, to, že tu je naozaj smeska všetkého, bohužiaľ, tu sú dve možnosti. Buď u každému kontajneru postaviť človeka, ktorý to bude nejakým spôsobom regulovať, lebo prvý pacient, ktorý príde, hodí celú skriňu do kontajnera, tým pádom je tretina kontajnera v čudu. No problém je v tom, že aj keby sme to my chceli v tom okamihu nejako vyseparovať, tak už je to zahádzané neviem čím. Čiže to už by sme museli ako krtkovia zase tam hrabať, preto hovorím, že jedna alternatíva je fakt, aby tam boli Poláke, nechcem povedať, že stráže, ale niekto, kto by to usmerňoval, jednoducho nehávajte skrine vedľa kontajnera, ktoré sa dá dva razy po nej skočí, ostanú z toho 4 dosky a možno to ešte volať aj spália. Alebo nájsť jednoducho priestor, aj keď ja tu pozerám nejaké predbežne vyčíslené náklady, či by sme si tie náklady nakoniec ešte nezdvihli, pretože ťažko v tomto okamihu povedať, že či by sme zo 143 tón spravili 100 tón, ktoré by fyzicky odišli do tej vzenice a tie ostatné by sme dokázali vyseparovať. Len to by znamenalo nie ísť s kontajnerom do vzenice, ale mať jednoducho priestor, čož na dvore mestského podniku nie je reálne, kde by sa tie kontajnery vysypali, zoseparovali. Nahádzalo by sa len to, čo má ísť do Bzenice. Toto ako vidím reálne, len zaujímala by ma tá položka, že koľko. Môžeme to na jeseň vyskúšať, ja sa tomu nebránim, pretože elektrospotrebiče, to, čo nám príde na dvor, ešte vieme, nehovorím, že sa nevieme, aký peniaz, ale ešte sa to dokáže speňažiť, ako elektroodpad. To isté fólie, to isté kartónov je tu, kopec, tvrdé plasty, stoličky a kadejaké. Čiže nedokážem odhadnúť, či 30% z toho objemu by sme dokázali zoseparovať. Len, dobrým, druhá vec sú tie náklady, lebo vieme, koľko nás stojí tona skládky aj s likvidáciou, aj s uložením. Takže ako môžeme vyskúšať na jeseň, to jesenné upratovanie, ale budeme musieť dovtedy nájsť priestor na to, že kde by sa celá táto tortúra dala jednoducho sústrediť, vyseparovať, odviesť len to, čo sa dá. Ďakujem pekne. Viac menej tam pani poslankyňa sa pýtala s tými pneumatikami, takže budeme čakať, čo spraví znovu zavedenie tá legislatíva zrejme, povinnosť tých OZV-čiek likvidovať to. A samozrejme, že by to malo byť likvidovateľné priebežne, tak ako je separant druhý. To znamená, že tak ako OZV-čky zabezpečujú
separant a ich následné zhodnocovanie, tak budú musieť zabezpečiť aj tento, takýto druh odpadu a aj na následné druhotné spracovanie. Takže uvidíme, nemalo by sa to už objaviť zrejme v takom množstve, ako tento rok. Ja osobne si myslím a dúfam. Hej. Takže uvidíme, čo to spraví. Mne sa páči. Ja by som chcela pánovi Kučíkovi poďakovať za to, že nám to tam všetko poupratoval, to, čo tam dokázali naviesť. A poviem, ja sa s týmto ako nestotožňujem. Nemalo by to byť, ale som rada, že to takto aj sem donesú a nie je to v Lukavici nahádzané v hore, čo všetko dokáže sa tam vyhodiť, mali sme to pofotené, tak radšej vás prosím, aj keď to nemá byť, radšej to dajte k tým kontajnerom, ako keď to naložíte do auta a vyhodíte to do hory. Lebo čo tam je nahádzané, tak to není možné. Cez stoličky, cez kreslá, cez slnečníky nepoužité, to pán načelník, ktorý sa bol pozrieť na to, čo tam dokážu ľudia vyhodiť, plné tašky, dokonca meso. Potom tam tie zvieratá chodia, dobre, to sa, dá sa povedať, sa to separuje, že niekto čistí záhradu a vyniesie to do hory. Dobre, aj to je, vlastne to ide do prírody, nemalo by to byť, ale vždy je to menej ako tieto plasty, chladničky. To je nonsens, vážne, že radšej už, keď to máte. My takisto v Lukavici, keď máme kontajner, plno Audi zo Žiarnovici, čo to vozia? Niekto radšej dovezia do toho kontajneru, ako keď to znovu hovorím, majú vyhodiť do hory. No, sú tam auta, áno, chodia, vyhadzujú, dobre, v poriadku, radšej niekto vyhodia k nám do kontajnera, ako keby to otočiť cestu horu. To je jedno, oni prídu. No, dokonca ešte aj z Kysle, aj z týchto okolitých, oni vedia, kde sa tie kontajnery, ale to namážajú, ale to už je jedno, len niekto není v hore. To je v poriadku, keď je... No, radšej niekto hodia. Jedno obyvateľ, nechápem prečo, keď tu ich je dostatok, to je jedna vec, ale druhá vec je prúse. Lebo nosia tam urivo, nosia tam gumy, nosia tam zátlak tieto veci, ale radšej niekto dajú k tomu kontajneru, ako hovorím, keď to majú do tej hory hádzať. No, viem, že to nemá, nemali by sme to súhlasiť, ale vždy je to lepšie, ako keď to má niekto zbierať. Lebo odpadu je tam strašne veľa. Dobre, ešte k tomuto vodu, no treba povedať, že ten drobný stavebný odpad, až ste si všimli v tom údaj, ktorý je tam, tak ho vidíte. Pokiaľ bol započítaný a likvidoval sa to cez mestský podnik služieb, tak ste videli, že to tam vychádzalo niekde okolo tých 20 tón. Dneska tam máme v podstate nula, takže zrejme končí tam, kde tu bolo v tomto vystúpení pani kolegyne naznačené, že je to tam pomaly všetko v tom brehu a neviem, čo s tým budeme robiť. Viacej monitorovať, ako tu spomínal aj pán editeľ, tie miesta. My ideme s ďalším projektom, kde to bude monitorované, aspoň budeme vidieť pohyb motorových vozidiel, ktoré prenášajú takýto odpad, aj keď mnohí to prevážajú, ako treba povedať veľmi úprimne a otvorene, tí, ktorí sú chalupári, používajú na to kombikové veľké štvorkovky, zavre a vyniesie tam ešte aj neposlušné deti a aj zomretú babičku, aby mohli ďalej brať dôchodok. A všetko to tam vyložia, hej. To je hrozné. Keď na víkend sa pripravili kontajnery, tak nabehli chalupári a cestpolní chalupári, ani nie obľú, ktorí vlastnia nehnuteľnosti v našom katastri. A oni vidia na prijazdových cestách, všade na prijazdových cestách, a to nie len na Lukavici, hlavne tu sú neskutočne vyťažené potom kontajnery na ulici Bystrickej, ktoré sú viditeľné, keď prichádzajú na svoje chalupy, či už do Štiavnicka, neviem kde, dookola, do Klakovskej doliny, tam ich pekne vidia všade, kde sú. A pekne to tam aj navozia a vidíte, ako si piatok oddychnú, keď vyrazia z tej Bratislavy, sobotu nabehnú a večer idú roztrhnúť tie kontajnery, pretože v sobotu, pán riaditeľ, všetky boli vyvezené na skládku, boli prázdne, čisté a do rána ich skoro roztrhlo. Takže do rána museli pilne voziť títo naši cestpolní, ale nič iné s tým nespravíme. To je to, o čom som ja hovoril v minulosti, keď tu bola tá debata, že toto nie je najšťastnejšie riešenie, potom sa to začne nie využívať, ale zneužívať.
a dokazuje to, že sme ustriehli aspoň teda dobrá informácia, že sme ustriehli tie objemy, lebo podľa tohto článku, ktorý tam máte, tak sa pohybujeme niekde na tých 145 tonách a keď si vidíte, pozrite jarné upratovanie minulý rok, tak tam sme sa pohybovali tiež asi v takej výške, vidíte. To znamená, že aspoň týmto opatrením bola tu polemika, prečo nie 2 týždne, pretože skutočne sa to už aj tí chalupári, ktorí nestihnú prísť ten jeden víkend, tak určite si dajú echo a prídu na ten druhý a potom dávame úplne všetko. Ale oni sa na tej likvidácii nepodielajú. To potom znášame my všetci tu takúto zábavu, ktorú dokážu zorganizovať. Ale tým opatrením hovorím, že podarilo sa to udržať na tej výške, ktorá je teda vysoká, tých 143 tón, ale je to služba, ktorú musíme zabezpečiť. No môžeme to robiť aj tak, že jednoducho nebudeme zabezpečovať takúto službu, môžeme to spraviť ako v Bratislave, je to vybavené. Tam ste videli niekde veľkú kapacitu kontajnery, vidíte, oni to dovezú ešte z Bratislavy SM, lebo tam to fakt nemajú dať. Hej. Tak. Vec, keď sa bavíme vo všeobecnosti o tomto, nazvem to bordeli, obdobný problém je na nešťastnej bioskládke alebo skládke biologicky rozložiteľného odpadu. Otvárala sa k 1. marcu, ak sa nemýlim. Brány sa teda sprístupnili, lebo okrem toho, že boli zahádzané kadečím, vyviezli sme asi 3 kontajnery takéhoto hrubého odpadu, čo tam de facto nemalo čo robiť, tiež od gauča cez rôzne plasty a jednoducho klasické smetisko. Včera sme zase vyviezli 2 kontajnery, aj to len z toho titulu, že sa dneska začalo likvidovať v podstate tá halúzina, čo bola aj na tehelni, malo by sa len začalo pršať, takže v podstate bola taká dohoda, že do konca tohto týždňa sa zlikviduje. Čo sa dá zlikvidovať z tej bioskládky, aj keď nepredpokladám, že to bude uvoľať tie veľké objemy, pretože si myslím, že to, čo sa tam 8 rokov, alebo koľko, to je jedno koľko, navážalo a stále prehrňalo, tak to už je neštiepkovateľné, to už budeme museli nejakým spôsobom zlikvidovať. To, čo sa teraz riešilo, jarné upratovanie, zostalo všetko mimo areál s tým, že sa to zlikviduje. No, len na margo toho, hovorím to možno v tomto okamihu aj kvôli tomu, že ak teda naozaj voľakto sleduje tú televíziu, v prvom rade je to skládka, keď tam voľakto dovezie trávu, keď tam dovezie voľakto haluzinu, že obstriha stromy, je to na to, ale to, že tam končia rohože závod a betóny a v podstate stavebný odpad drobný, tak myslím si, že na jednej strane ľudia majú nároky, lebo by chceli to, chceli by hento, chcú aj kontajnery, na druhej strane nie je schopný možno sadnúť do auta. To, že to vyvesie tam hore na tú skládku, neviem, ťažko mi je v tomto okamihu povedať, z ktorej strany to príde, či od Huty, či od Žarnovice, ale z tej Huty to má na dvor, na mestský podnik, možno bližšie, ako sa drgáňa tam po tých krkahájoch. A Žarnovičania, možno ublížim volakomu, ak poviem, že je to viac z ulice Slobody, lebo tí to majú najbližšie, neviem, to som teraz volako možno napádal. Dobre, ale treba sa pre objektívnosť povedať, že títo všetci obyvatelia, a to som vytýkal aj bývalému riaditeľovi, na tzv. Správu tej skládky sa platilo mesačne 400 eur. Nikdy som sa nedočkal toho, že aby som vedel, že čo sa za tých 400 eur tam robilo. Či sa tam niečo dozorovalo, či sa tam len niečo prišlo, pretože treba povedať jednu vec, že tento majetok je v správe, ktorý vybudovalo mesto, včetne oplotenia, a dnes je z toho ten stav, ktorý tam je. A ešte sa za to aj platilo, aby sa teda takto, by som povedal, v úzovkách udržoval tento majetok. Nehovorím o tom odpade. Takže preto treba povedať, že toto je problém z minulosti s tým, že sa
nepoužívali peniaze, ktoré sa platili nejakým mesačným paušálom, tak ako by sa mali tie peniaze používať, pretože takýto problém nastal v niektorých prípadoch napríklad aj na stredisku Pohrebisko. Tam predsa je paušálna platba, sú tam príjmy, ktoré sú tam generované. Tie príjmy sú sanované ešte druhými výdavkami Mestského úradu na Zboru pre občianske záležitosti, ktoré sú už vyložené len príjmom Mestského podniku služieb. Takže na túto tému by sme sa mohli dosť dlho baviť, pán riaditeľ, ktoré strediska sú aké, pretože keby sme očistili tieto príjmy, ktoré vy vlastne berete s druhými výdavkami, ktoré sú sanované na občianske obrady a sú čistým vašim príjmom, tak to je vlastne ďalšia dotácia toho pohrebiska. Keby sme to celé očistili, možno, že tá ekonomika toho pohrebiska prevádzky by bola na tom možno tak ako vysielacia vydavateľské služby. Ale chcem povedať, že tá strata, o ktorej ste hovoril, som povedal jednoducho, by bola veľmi ľahko kompenzovateľná, keby toto zastupiteľstvo sa rozhodlo, že prenajme pohrebisko, ktoré je výnosné, a dá to niekomu inému a bude z čistého nájmu platiť vydavateľskú službu, možno, že aj profesionálu. Takže treba to zvážiť, že nakladáte s majetkom rôzneho charakteru tohto mesta, ktorý bol zverený, a treba ten hospodársky výsledok prispôsobovať tým daným možnostiam, ktoré máte, a tie riešenia beriem, že budete hľadať nejaké spôsoby, čo by sa dalo zefektívniť, lebo napríklad tá vydavateľská služba tam nerobí až takú stratu, aký je zisk na pohrebisku, to treba povedať na rovinu. Ale toto bola predmetom aj dozorné rady, aj valné zhromaždenia. Vieme o tom, že sú tam nejaké rezervy. Podľa toho, čo ste pán riaditeľ naznačil, tak áno, súhlasím s tým, uberá sa to takým smerom, že by sa mala tá situácia postupne konzolidovať. Možno, že aj ten vnútorný dlh aj na tejto skládke postupne odbúrame do budúcna, lebo skutočne niekedy v minulosti sa mal pocit, že ako keby sme sa len tak rozprávali a nič tým sme nerobili. Vidím, že teraz sa tam nejaké veci začínajú hýbať, ja som spokojný s tým, aj s tými nejakými zhruba predstavami, ako by ste chceli niektoré veci riešiť. Ale toto je môj pohľad na to, ako v globále, pretože ten majetok, ktorý máte k dispozícii, je dosť rozsiahly a vaša povinnosť bude aby ste ho využívali veľmi zmysluplne a s dobrým hospodárskym výsledkom. Ja neočakávam, že ten zisk bude neskutočný, ale pokiaľ zrealizujete na každom stredisku z vlastných výkonov nejaké investície, ktoré budú zhodnocovať ten majetok, ktorý máte zverený, ja budem veľmi spokojný. Bude nám rozkvítať cintorín, bude krajší a krajší, skládka už nebude taká zabordelovaná, aká je, a myslím si, že časom budeme spokojnejší. Jasné. Môžem ešte do toho, ja som nenarážal tým, že som otvoril tému bioskládky na eventuálnu nejakú finančnú výpomoc, ja som narážal a skôr apeloval na občanov, že čo sa tam deje. Otázku skládky poriešime v horizonte 2 mesiacov, tam ostane holá lúka, hej, ale nechceme na to peniaze, máme to my správe, takže to je... Bolo to predplatené. To už ja neviem, čo bolo predplatené, alebo nebolo. Ja som to nehovoril na margo toho, že pýtame peniaze. Druhá vec, ja som si toho vedomý, že máme určité činnosti, ktoré nám v úvodzovkách znášajú zlaté vajcia. To, že na margo toho, už keď sme teda otvorili aj určité témy, si to, čo nám na jednej strane jedna sliepka znesie, druhá nám to vyzobe. Možno na margo celej tej činnosti, ja skôr by som zhodnotil jednu vec, že keď nepoviem, že, alebo keď poviem, že je dosť zlý, ak nie havarijný stav, čo sa týka techniky, ktorú bude treba postupne obnovovať, len na to potrebujeme zase generovať nejaké normálne peniaze. To, že nám stále ešte beží nejaký projekt, ktorý, neviem, je tak nedohľadne, pretože si kontrolný orgán vyžiadal ešte 15 dní na prehodnotenie, neviem, čo z toho bude alebo nebude.
narážam teraz na tú bioskládku, ktorá, ak by to celé vyšlo, tak by sa tam nekopilo to, čo sa tam vyprodukovalo za x rokov. Ale odhľadnúť do toho, myslím si, že nie je priestor, aby sme na všetko dokázali zohnať peniaze bez vlastného príčinenia. Myslím, príčinenia v tom, že budeme pýtať z takých alebo onakých fondov, no tie fondy nie sú na všetko. A my máme určité stroje, ktoré jednoducho raz skončia, skôr či neskôr. Ja to hovorím len na margo toho, že hovorím, na jednej strane máme niečo ziskové, na druhej strane máme niečo, čo nám ten zisk pohlcuje a možno prostriedky, ktoré by sme takto mohli získať. Ja viem, že je to určitý dar z pohľadu mesta. Myslím tým teraz majetok, ktorý nám generuje nejaké plusové čísla. Na druhej strane v podstate míňame na úkor niečoho stratového. Ja by som bol rád, keby sme, aj keď možno nie cez fondy, možno zobrali na leasing nejaké auto, ale zobrať auto na leasing, to je jedno, aké, nechcem osobné, myslím teraz, myslím tým nákladné, je otázka štvorročného splácania, či dohodneme akontáciu 10, 0 alebo 30%, to sú okamžité peniaze, a to, že ho budeme splácať 4 roky, je len o tom, že či budeme tie 4 roky schopní produkovať ten objem peňazí, aby nám ho bola kto po 2 rokoch nezobral. Myslím leasingovú spoločnosť teraz, ako z toho pohľadu. Takže... Dobre. Nech sa páči, sme ešte v tomto bode. Kto máte nejaké dotazy, pripomienky na pána riaditeľa k predkladanému materiálu, nech sa páči. Pokiaľ nie sú, ja by som ukončil rozpravu k tomuto bodu a odporúčim zastupiteľstvu schváliť návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie výročnú správu tak, ako ju predniesol pán riaditeľ a konateľ. Takže hlasujeme o návrhu na uznesenie, poprosím, hlasujeme. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k bodu číslo 6 a je to správa o plnení komunitného plánu sociálnych služieb za rok 2016 a tento materiál predkladá Kazimíra, nech sa páči. Ďakujem pekne. Ako máte uvedené v dôvodovej správe, vždy po ukončení kalendárneho roka v prvom štvrťroku najvyššom zastupiteľstve vlastne spracujeme správu o plnení komunitného plánu sociálnych služieb. Táto správa bola predokovaná na komisie sociálnej veci a bývania a bola aj predmetom pracovného stretnutia partnerov komunitného plánu sociálnych služieb. Správu máte predložené v materiáloch, ako vidíte, dosť podrobne sú jednotlivé aktivity vyhodnotené. Táto správa obsahuje 35 aktivít, až na jednu aktivitu. Všetky aktivity boli splnené, bola to aktivita číslo 28, kde vlastne z Únie nevidiacich bola požiadavka, aby sme nejakým spôsobom upravili mosty, ktorý je oproti policajtom, ktorý vlastne sme robili z toho dôvodu, že tam bola námraza, robili sme ho ako takom riežkou, kde vlastne je problém to psíkom, aby tak ďal prešiel. Takže tam je vyhodnotená aktivita, že z takého dôvodu to nemohlo zrealizovať. Keď si pozriete tie posledné čísla, teda čísla na poslednej strane, tak plánované náklady na tento plán na rok boli minimálne 155 290 €, z toho plán z rozpočtu mesta bol minimálne vo výške 138 000 cca. A samozrejme pri vyhodnotení sme zistili, že z rozpočtu mesta išlo až 201 366 €, a celkové náklady boli 246 000, to znamená, že navýšenie bolo o 63 606 €. Keď porovnávame rok 2015, tak oproti tomu roku bolo navýšenie cca o 30 000. Tak máte nejaké otázky, že ja tak som toto čakala, určite ste preštudovali kolegovia. Nech sa páči, otváram k tomuto bodu rozpravu.
Nikto. Dobre, pokiaľ nikto nemá žiadne dotazy, pripomienky, končím rozprávu k tomuto bodu. A taktiež tento materiál o predmetom rokovania Mestskej rady. Mestská rada odporúčila zastupiteľstvo osobným uznesením schváliť túto správu. Takže kolegyne, kolegovia, nechám hlasovať návrh na uznesenie, kde Mestské zastupiteľstvo schváluje správu o plnení komunitného plánu sociálnych služieb za obdobie rokov 2014-2020 ku dňu 31.12.2016. Poprosím vás, hlasujeme. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Sme v bode číslo 7. Dobre, v bode číslo 7, akčný plán mesta v oblasti sociálnych služieb na rok 2017. Nech sa páči, tento materiál taktiež predkladá pani Monika Kazimírová. Tak ako sme vlastne vyhodnotili v predošlom bode správ, tak sme pripravili aj nový akčný plán oblasti sociálnych služieb na tento rok. V dôvodovej správe je presne takisto uvedené, z akého dôvodu sa tvorí tento akčný plán. Návrh plánu bol aj komisii sociálnej aj bývania a nadačného plánu vlastne prerokovali aj partneri sociálnych služieb. Tento akčný plán má o dve aktivity menej, ako mal ten predošlý, ale to neznamená, že vlastne sme o niečo menej naplánovali, alebo čiastka je menšia. Plánované celkové náklady na zaučenie tohto akčného plánu sú minimálne 161 000 a z toho rozpočtu mesta minimálne 144 000. Je tam vlastne uvedená aj pracovná skupina, ktorá vlastne mala by byť teda účastná na tvorbe tohto akčného plánu. Trošku ma mrzí, že sme prestihu poslali pozvánky a prišlo možno polovicu z tých členov. Tak neviem, na to vlastne sú k tomuto výrokovým bodom, neviem počítať. Ďakujem pekne, nech sa páči. Otváram k tomuto bodu rozpravu, máte slovo. Pokiaľ nikto sa nehlási do rozpravy k tomuto buď materiálu alebo na podoplnenie niečo. Taktiež Mestská rada odporúčila zastupiteľstvu prijať uznesenie, kde Mestské zastupiteľstvo schvaľuje tento akčný plán, pokiaľ teda nemáte žiadne pripomienky priamo teraz. Takže, končím rozprávu, nechám hlasovať o návrhu na uznesenie, kde Mestské zastupiteľstvo schvaľuje akčný plán mesta v oblasti sociálnych služieb na rok 2017. Nech sa páči, hlasujeme. Ďakujem, nikto sa nezdržal, nikto nie proti. Ďalší materiál je materiál číslo 8, bod číslo 8, je to správa o činnosti Mestskej polície za rok 2016, nech sa páči, pán náčelník. Ďakujem za slovo. Správa je spracovaná teda v zmysle zákona o obecnej polícii a v správe sú vlastne v tabulkovej forme zhrnuté všetky tie výsledky, ktoré v podstate Mestská polícia plní a plnila teda v roku 2016. Ja by som len ešte na doplnenie. V roku 2016 Mestská polícia prešla, bol to takým rokom zmien, pretože v roku 2016 odišli z Mestskej polície traja kolegovia. Odišiel pán Mráz, pán inžinier Vráblík a odišiel pán Kelečený. Miesto týchto ľudí nastúpil v auguste pán Dianiška. Je to v podstate policaj z Mestskej polície Banská Bystrica, kde má dlhoročnú v podstate prax. V septembri nastúpil na Mestskú políciu pán bakalár Babiak. Je to bývalý štátny policajt. Možno niektorí ste aj prišli s ním do styku. Robil aj tu na obvodnom oddelení riaditeľa. Hej. A rok 2016 sme ukončili, a v tej správe to je aj vidno, v zostave 5 ľudí. Ale hneď v zápäti 2. januára nastúpil ďalší kolega a je to tiež bývalý policajt, pán Pašák, a tento slúžil na obvodnom oddelení Žiar nad Hronom. Takže sú to nové tváre, určite aj pre našich občanov sú to nové tváre. Ak by vznikli nejaké problémy, treba sa so mňou skontaktovať. A zatiaľ v podstate dobre sa začlenili do kolektívu, učia sa niektoré veci a myslím si, že dúfam, že sa zase zastabilizuje ten kolektív a zase to bude fungovať tak, ako by to fungovať malo.
Ďakujem za slovo. Dobre, ďakujem pekne. Nech sa páči, otváram k tomuto materiálu rozprávu, kolegyni, kolegovia, pripomienky, dotazy na pána náčelníka, či už v správe, alebo v činnosti mestskej polície. Nie sú žiadne dotazy, ani pripomienky. Končím teda rozprávu k tomuto materiálu. Chcem doplniť to, že tento rok pracujeme na projekte na rozšírenie kamerového systému, pretože v mnohých prípadoch sa ukázal ako dosť účinný pri odhaľovaní priestupkovej činnosti, dokonca aj pri odhaľovaní trestnej činnosti. Takže len pre vašu informáciu, snáď tá správa bude bohatšia o to, že tie výsledky budú pomáhať aj takéto technické riešenia. Budeme, Adam, aj úspešní v tom projekte. Len tak na margo toho, že aj technicky by sme sa mohli trošku zlepšiť. Tá správa by mohla byť potom oveľa bohatšia výsledku činnosti. Dobre. Mestská rada odporúčila zastupiteľstvu schváliť v takomto znení uznesenie, ako máte predložené, takže končím teda rozpravu, keď nie je už žiaden dotaz. A nechám teda hlasovať o návrhu na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie správu o činnosti mestskej polície v Žiarnici za obdobie od 1.1.2016 do 31.12.2016. Poprosím, hlasujeme. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto proti. Bod číslo 9, výročná správa o činnosti dobrovoľného hasičského zboru. Áno, takže tento materiál vypracoval veliteľ, predseda, neviem čo ešte, dobrovoľného hasičského zboru. Hej, kapitán. Takže tento materiál predkladá pani prednostka. Ale keďže je to na... Keďže je tu osobne on, takže materiál, nech sa páči, pani prednostka, môžeš uviesť, lebo myslím si, že uvieť sa dá máš to skúsenosti a potom z toho prakticky, na tie praktické dotazy bude odpovedať veliteľ a predseda. Takže dobrovoľný hasičský zbor uviedol po svojej správe vlastne všetku činnosť, koľko mali výjazdov, čoho všetkého sa zúčastnili, ako pomáhali našim občanom pri rôznych mimoriadnych udalostiach. Ďalej uvádzajú, čo všetko zakúpili do vybavenia dobrovoľného hasičského zboru, čiže akú techniku, koľko peňazí to stálo. Ďalej uvádzajú, ako zveľadili budovu hasičskej zbrojnice. Dobre, ako svoj pomoc niečo urobili, čo doplnili, venujú sa mládeži, prezentujú svoju činnosť na rôznych akciách mestských, podobne je to na Dni mesta, alebo na rôznych iných. No a samozrejme, aby nezaostali, sústavne sa zúčastnili rôznych školení, či už sú to nejaké cyklické školenia, alebo rôzne osobitné. Tento raz to bolo napríklad školenie leteckej záchrannej služby a tak ďalej, čiže stále napredujú, čo sa týka svojej spôsobilosti. No a poviem vám sám, čo všetko má napríklad úspech v malých bytoch, kde sa prezentujú aj v materskej škole, v základnej škole a tak ďalej. Takže zatiaľ všetko. Ja? Čo najviac výzva, opäť výjazdov, vlastne paušných a otáhnových poplachov, čo nám to terénne dielo, každým z teho tým nekáže na koniec výtočne. Takže to by som chcel... Trochá ten veliteľský hlas, ktorý som poprašil, lebo... Ďakujem. My som aj chcel upozorniť na 5 výjazdov, ktoré boli vlastne úplne výtočné, pretože máme poplachy, ktoré nás stojá dosť veľa sílu, lebo každý nám utekáš z roboty a vlastne utekáš voli ničomu. Ďalšia taká vec teraz je najnovšia moda zapalá pneumatiky. To bolo okolí, či už tam na tej ceste sa končilo, alebo na výjazde smerom na
prídeme tam, tam je tá zabalená pneumatika, kde stojí to dosť času chlapcov z roboty chodiť, takže ak ma ten človek počuje, kto to robí, tak by musí prestať, lebo už to začína byť pravidlou. Čo ma teší, ak sa podarilo tá garáž postaviť za pomoci mesta, máme auta už skovaný vlastne pod strechou konečne. A podarilo sa nám kúpiť tú tenisovú loptu, pretože bola dosť veľká položka, ale tá nám pomáha na všetky strany, takže zhruba toľko. Máte nejaké otázky, čo je vhodnejšie? Mi sa páči, pán poslanec. Ja by som sa pýtal trošku tak. Tá prezentácia vaša je výrazná aj na sociálnych sieťach, čiže teda vidíme činnosť. Myslím si, že každý to oceňuje, to čo pracujete. Mňa trošku tam tak prekvapilo, keď som to tak pozorne sledoval, že bola tam zverejnená tá zmluva z VUC, s vyšším územím celkom, kde teda ste dostali tiež dotáciu vo výške nejakých tých 900 eur, ktorá bola teda verejne známa. Mňa prekvapilo, že som tam neobjavil žiadnu nejakú zmluvu s mestom o poskytnutí dotácií, ktorá je tiež dosť, myslím si, že 10-násobne vyššia. Čiže toto by som tam možno, alebo viac ako 10 násobok, pretože tam je to 60 tisíc eur. Určite sú to zaslúžené peniaze pre vašu činnosť, len možno, že by bolo tak trošku to tak aj podporiť možnosti, že teda ste podporovali z mesta. Teraz to pekne odznelo, že aj za pomoci mesta sa dostávala garáž, takže my si myslím, teraz za ostatných asi tiež hovorím, že veľmi radi podporíme takúto činnosť, ale tiež možno nám dôvažiť takú prezentáciu aj tak, ako som sa trošku vyblížil, tak vlastne dobrovoľné asociácie fungujú na takých troch oskupeniach. Je to dobrovoľné asociácie, ktoré sa zaujímavca, asociácie zaujímavca uženia a potom ešte vlastne na súkromné osoby. Dobrovoľné asociácie pod mesta má IČO, ktoré je dotvorené pre dobrovoľné asociácie za Žiňovského spolku Slovenska. Nedá sa na to fakturovať, nedá sa proste nejakú činnú výky aj okrem dotácii. Už je mesta alebo ale neviem, kto máme zásilné IČO prostredníci. Kvôli tomu bolo založené občianske združenie a toto občianske združenie vlastne žiadalo vlastne samozrejme kraj, ktorá je niekto do mňa figura, ale nás si žiadalo to. To je veľmi dobré veci. A takisto čo vidím aj tie veci, ktoré robíme pre nejaké firmy, alebo teda aj pre nejaké občas, faktúru to vlastne nás si žiadalo, ktoré majú IČO, ale sú normálne, ktoré majú cestu, ktorú mňa si tiho sa to žiadalo. A čo sa týka zase tam príklad nejakých takých brigadných činností, že sa chodia s robíkým, takže to svojom súkromné osoby dobře. Ale tie peniaze vlastne budú toho súkromného rozpočtu 25 hodiny. Ale my to rozdielujeme na to, že sme si mali toho, to je časť toho druhý návrh. Ale využíva sa, že je to. Dobre, ale ja som to skôr pochopil aj tak, že tam je prezentované len niečo na tej hasiči Žarnovica a pritom tam figuruje, sa používa technika, ktorá je, ja neviem, aj predmetom, čo ja viem, výpožičky alebo neviem, ako to tam je, to čo bolo delimitované, tak to tam nie je zverejnené, že to bolo darované, na tom sa jazdí, ale toto je tam zverejnené, to je také trochu zaujímavé. No, asi takto to bolo myslené, nie? Dobre. Takže možno administrátor tej stránky nech si vstúpiť do svedomia a nech teda ukáže, kto tam najviac prispel na tú činnosť, ktorá je tam odprezentovaná a za aký majetko sa tam vlastne nakladá. Ale myslím si, že tam je prezentovaná tá činnosť dobre. Ja musím povedať, z posledných tých vecí, ktoré sme mali, to bolo také náhle, asi spomeniete, neviem, či to je to tam zverejnené, zaplavenie, dokonca štátnej cesty, kde ani správca cesty nemal ani v pete, ináč to je ten orgán, ktorý poskytol tú dotáciu, že má tú zapálenú cestu a vy ste tam zasiahli veľmi rýchle a viem, že to bolo behom hodiny alebo dvoch. Situácia, kde stávala súvislá vrstva vody na celej šírke vozovky, kde vznikal problém akvaplaninku a potenciálnych ťažkých ublížení na majetku a na zdraví, lebo tie autá skutočne išli ako na vláde, to bolo hrozné a odstránili to veľmi rýchle. Našťastie sa tam nič nestalo. Tie autá, keď zbadali, že je súvislá vrstva vody, možno v hrúbke 5 cm na úseku 20-30 m, tak keď vstúpil na brzy, tak sa to správalo ešte horšie. To bola nebezpečná situácia, tak za to chcem ja poďakovať, pretože tam je prechod, pre chodcov, pre imobilných je tam ten prechod značený jeden z mála, ktorý je frekventovaný pred tým úradom a toto sa tam udialo, takže moje poďakovanie. Fakt.
Ďakujem pekne. Mene všetkých. Nech sa páči, ešte je tu veliteľ, náčelník a predseda, dobre som to povedal, pani poslankyňa. Ja som sa teda včera prvýkrát dozvedela, že okrem dobrovoľného hasičského zboru existuje to vaše občianske združenie. Dneska som sa dozvedela, že existujú aj súkromné osoby, ktoré teda asi pilia stromy, ja neviem. Ale v podstate možno aj tú vašu reklamu a tú propagáciu by bolo potrebné oddeliť na tej vašej nejakej webovskej stránke, pretože viem, pokiaľ ste hasiči, teda tí dobrovoľný hasičský zbor, tak môžete zo zákona robiť len isté úkony. A aby sa potom občania nečudovali, že ste teda nejaký dobrovoľný hasičský zbor a za niektoré úkony beriete peniaze. Čiže ono možno by bolo dobré to tam trošku aj tak spropagovať, lebo oni sa potom čudujú. A prečo som za to musel zaplatiť a nedaj Bože, nedali aj doplat, lebo ja už neviem čo, hej. Čiže ono možno to beriete zase ako trošku zárobkovú činnosť, čo sa týka toho občianskeho združenia, za to niečo teda kúpite, možno tú štvorkolku a tak ďalej, hej. Len malo by to byť takto prezentované, že sú to dve alebo až tri rôzne formy, dobre? Lebo potom ako sa čudujú niektorí a pýtajú sa, že prečo to tak je, je to nedorozumenie zbytočné. A to je aj na Facebooku, sú vlastne tie stránky, kde je tam dobrovoľný hasičský zbor Žarnovica, a potom tam hasiči na to vyzerá, že akurát, že je aj na tej na tej. Takto, pozor, môže sa používať oficiálne označenie hasiči? Aj kdokoľvek? Ktokoľvek? Musí byť za tým niečo ešte, napríklad hasiči Žarnovica, alebo ja neviem, kde som si hasiči Vodnica. Ale musí byť za tým názvom ešte niečo, ktorý to povie. Áno. S tým si pamätám, že problém, ale tiež, že to chcem vyskúvať, že nám to povie, lebo mnohí si to zamieňajú, dokonca používali oficiálne farby na motorových vozidlách a neviem čo všetkým. Nech sa páči, je to, čo hovorila tu kolegyňa, skutočne, aby sa tí ľudia nedostali do tej situácie, že potom nerozumejú a nečakajú nejaký výdavok s tým spojený, pretože až to má byť nejaký dobrovoľný hasičský zbor, ktorý pomáha pri nejakých takýchto krízových situáciách a dostáva príspevok, tak oni nevedia, či prišiel ako hasič Žarnovica, či ako si to rozdelený, kde si predseda, kde si podpredseda alebo veliteľ, alebo prišli z tej tvojej jednotky, lebo ako on nevie. Tak mal by ten dotyčný iba povedať, áno, teraz som tu, neviem kto, ako hasič Žarnovica, túto službu uvedete mať spoplatnený, lebo ja som teraz prišiel z SROčky a spraviť to na náklady jednotky dobrovoľného hasičského zboru, alebo ako nie? Čo sa týka priamy záchrany života v majetku, tam sa nikdy by sme spoplatnilo, či to už je o tom kina nebytu, koľko raz sa spravilo tak, že príklad poviem, štáty hasiči majú nejakú taxu, ktorú berú na hlavný byt, niečo poškodia. My máme už, je o nás rozkliknuté proste, že my nepoškodíme vôbec nič, vieme, že by to boli proste bez nejaké škody. A robíme tak, že dám do správy, že tam bolo hodnoce vejekla a hodnoce. No, ja to myslím, určite si to čo ja viem, zaplatím za hodnoce. Nech sa páči. Na to by som sa chcela ozvať konkrétne ja, pretože poznám prípad, keď neviem, ktorý z tých troch prišiel otvoriť dvere a zobral si 20 eur. Odo mňa? Ja som nepovedal, že od vás, dvere poškodil. To ako to už druhá vec. To bolo vlastne náci. Čiže viete, tak musíte prezentovať ako... Áno. Áno. Tak potom viete, ako ja som to takto počula. Ja som tie dvere aj videla, tak ako zase... A nevedela som ani odpovedať. Pani kolegyňa, ty si volala teraz koho? Nebola som ja, to mi bolo ako takto tlmočené, len akože proste zavolali, neviem už teraz koho zavolali, ale keď hovoria, že vlastne tak mne to tak vyšlo, že hoci ktorý z nich by to mal urobiť zadarmo, alebo urobiť zadarmo. Ale keď nič nepoškodí, vtedy nič nechce. Ja som to tak pochopila. Keď poškodí, vtedy si dobre, dobre, tak ako... Prišli, otvorili všetko, čest, všetko v poriadku. Muselo sa vymeniť toho viac, lebo to poškodili, no dobre, inak by sa tu neboli dostali, zobrali 20 eur a odišli. No. To by som to bol len jeden, to nebolo, akože neboli viacerí, bol jeden. Ale prišiel a prezentoval sa... No... Dobre. Tak to bola asi tá súkromná osoba. Pani kolegyňa, na budúce zavolať, tak to rozmlátim zadarmo a aj bez 20 eur. Dobre, tak o to zrejme išlo, že skutočne, aby tí ľudia
keď tu je niečo odprezentované, že fungujete, a ja som verejne poďakoval, lebo skutočne to bola otázka možno minúty dvoch, kedy sa tam udeje veľká vec tam na tej ceste, ale aby toto sa aj vyjasnilo, lebo s týmto sú tí ľudia konfrontovaní a to je zhoda okolností, že z 13 volených tu jeden mal takúto skúsenosť, tak teraz neviem, či si mu aj veliteľ aj v jednej organizácii, aj v druhej, tak ako veliteľ potom zavel, že toto by sa nemalo diať a buď by mal upozorniť, že túto službu vykonáva neviem ako, čo, hej, a bude nejakým spôsobom spoplatená, alebo možno, že mu došiel kredit na telefón, tak... Túto službu ako nikdy spoplatniť, čo sa bude to týkať, ale poprosím, keď takéto niečo bude, tak volať na to telefónne číslo, čo je 0911-311199, a nie kade komu, lebo od toho, že povedať na jablonských hasiňov, alebo bývalý, odo mne naseká a povie, že som bol ešte v službe. Lebo ten telefón, čo je, teraz som povedal, tak ten je nahrávaný. Žiadny výkaz o tom, že by niekto dobrý niekde zaujímavé. Ošetky, ktoré máte a zvolené. A ešte raz číslo? 0911-311-199. A či príde ako dobrovoľný hasič, alebo príde... Tam príde nejaký dobrovoľný. Lebo nie, že príde a povie, že teraz mu končí služba, za chvíľu, až sa tak prídem o 5 minút, otočím sa, ale prídem už z inej organizácie. Dobre. Máme tu ešte veliteľa predsedu. Nemáme nič. Ďakujem pekne. Chcem teda poďakovať aj teda tým ostatným členom dobrovoľnohasičského zboru za tú prácu, ktorú tam vykonávate pri tom, aby ste ošetrili tú techniku, ktorú používate pri tej svojej činnosti, ktorá sa týkala táto správa, takže aj to chcem poďakovať, pretože myslím si, že ste tam odpracovali dosť veľa hodín na zveľaďovaní vlastne majetku mesta a to treba samozrejme nejakým spôsobom oceniť, aspoň takýmto verejným poďakovaním. Dobre, ďakujem pekne. K tomuto bodu ešte máte niekto niečo do rozpravy? Pokiaľ nie, nechám teda, končím rozpráva, nechám hlasovať o návrhu na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie výročnú správu o činnosti dobrovoľného hasičského zboru Žarnovica za rok 2016. Poprosím vás, hlasujeme o tomto návrhu na uznesenie, hlasujeme. Ďakujem pekne. Pán veliteľ, pán predseda, ďakujem za účasť a odpovedanie na niektoré dotazy. Teším sa na ďalšiu spoluprácu. Dostali sme sa k ďalšiemu bodu a to je bod číslo 10. Je to správa hospodárení škôl a školských zariadení za rok 2016. Tento materiál predkladá opäť pani inžinierka Kazimírová, takže nech sa páči, odovzdávam slovo. Ďakujem pekne. Toto je taký bod obširnejší, tak ja by som aspoň k každému školskému zariadeniu nejaké také čísla, aby ste si vedeli obraz o tom školskom zariadení. Takže základná škola. Finančné prostriedky do štátneho rozpočtu boli vo výške 914 000 eur. Finančné prostriedky od iných právnických a fyzických osôb, to znamená, že vlastne z prenajmu priestorov 9 500 eur. Základná škola má 38 pedagogických zamestnancov, 14 nepedagogických zamestnancov, 4 pedagogických EŠKD, to znamená v družine, a 6 školské jedálni. Správa obsahuje podrobnú situačnú analýzu pedagogických zamestnancov, čo sa týka zvyšovania vzdelania, prehľad najdôležitejšie udalosti počas roka, úspechy žiakov. Keď sa pozrieme na počty detí a porovnáme rok 2015-16, tak rok 2016 je 484 žiakov, 2015 bolo 481, to znamená, že o troch žiakov je v tomto rok bolo viac. V EŠKD máme zapísaných rok 2016 127 žiakov a v roku 2015 bolo 115 žiakov, čo teda vlastne zvýšil sa počet detí v obedných hodinách tzv. Družine. Správa ďalej obsahuje vybavenie školy, informačný komunikačný systém, podrobnú tabuľku príjmov a výdavkov školy,
Môžem len tak v rýchlosti povedať, že škola zakúpila 24 nových počítačov, zmodernizovali sa triedy počtovou technikou, kúpila 3 notebooky, 6 dataprojektorov, 1 tablet, 1 tlačiareň, 1 krovinorez a nábytok, doplnila nábytok v niektorých triedách a doplnila aj údržbárovi do dielny nejaký údržbársky materiál. Hospodársky výsledok je podrobne rozpísaný na strane 21 tejto správy. Prosím? Zmeny, kde sú vlastne aj zmeny, čo vlastne pani prednostka? 21. Tam boli zmeny len v tom, že vlastne v sume 8151 eur, to je vlastne mínusová položka, tak sme tam vlastne doplnili to mínusko, aby to bolo každému jasné. Čiastka mínus 26,90 eur a mínus 51. To by bolo v základnej škole. K materskej škole prejdeme. Materská škola má 14 pedagogických zamestnancov, 10 nepedagogických zamestnancov, takisto správa obsahuje štruktúru podľa vzdelania, potom sú to najdôležitejšie akcie, udalosti roka. Deti zapísané v roku 2016 bolo ich 137, v roku 2015 140. Je tam rozdiel 3 deti, ale to neznamená, že vlastne sme niekoho neprijali z nejakých neopodstatných dôvodov, ale z toho dôvodu, že vekové zloženie tých, ktorí sa zaujímali o škôlku, bolo také, že pani redaktorka nemohla dať trojročné dieťa medzi 5-ročné deti. Preto tam je vlastne ten rozdiel. Na Sládkovičovej ulici v škôlke je 99 detí, na Petra Jelenického 38. Krúžky v tejto materskej škole sú 3, je to krúžok anglického jazyka, krúžok kresťanskej výchovy a hypoterapia. Stravníci k 15.9. 161 stravníkov sa stravuje v materskej škole. Sú i tam tabuľka vlastne platov priemerných, to isté som vlastne zabudla povedať, že takáto tabuľka je vlastne aj v správe základnej školy. Príjmy celkom pre materskú školu boli vo výške 330 000, výdavky 268 000. Takisto sú vlastne rozpísané, čo tvoria príjmy, čo tvoria výdavky. Deti odišli vlastne v júni 2016, do prvého ročníka bolo ich 54 a v septembri bolo prijatých 52 detí. Vlastne neprijatých bolo 28 detí a sú to medzi nimi vlastne také deti, kde mamičky buď sú s nejakým druhým dieťatkom na materskej, alebo sú nezamestnané. Takisto na strane 9 sú najväčšie výdavky uvedené, že sú mzdy, odvody, teplo, energie a voda. Hospodársky výsledok je vlastne účtovná strata 189 eur. To by bolo v materskej škole. Potom máme centrum voľného času. Tam máme dvochmeňových zamestnancov, potom je na 0,26 úväzdok je nepedagogický zamestnanec, čo je vlastne ako upratovačka, kúrič a 6 dohodárov. Tieto dohodári vlastne vedú záujmové krúžky, útvary. Takisto správa obsahuje najdôležitejšie udalosti roka. Momentálne navštevuje centrum voľného času 185 detí, je to o 3 deti viac ako v roku 2015. Sú tam uvedené priemerné platy týchto zamestnancov. Centrum voľného času malo príjmy vo výške 60 170 eur. A výdavky boli vo výške 55 518 plus 4 502, ktoré sú uvedené rozpísané v tabulke, spolu to bolo 60 020. Takisto vlastne účtovná strata je 162 eur. A prešli sme minule k základnej umeleckej škole. V základnej umeleckej škole máme 15 pedagogických zamestnancov, jedného nepedagogického a troch dohodárov. Oproti roku 2015 sa počet nezmenil. Odbory máme výtvarný, hudobný a tanečný. Takisto správa obsahuje prehľad tých udalostí roka, kvalifikačné rasty zamestnancov. Podľa jednotlivých odborov, výtvarný odbor navštevuje v roku 2016, teda od septembra 84 detí, hudobný odbor 162 a tanečný odbor 38. Celkové je to vlastne 272 detí, niektoré deti možno navštevujú aj dva krúžky, ak by sa nám zdalo, že si to počítať, keď odbojím vám číslo, nebude sedieť. Takisto tabuľka je tam s priemernými platmi zamestnancov. Príjmy sú na strane, 107, na strane 7 vo výške cca 195 000 eur, výdavky takisto na strane 9 cca 191 400 eur. Výsledok hospodárenia, takisto tam je účtovná suma, cca rozdiel 1500 eur. Toľko z mojej strany, nech sa páči, sa tu pani riaditeľky, pán riaditeľ, ak máte nejaké konkrétne otázky, môžete aj im položiť. Ďakujem pekne.
Nech sa páči, pán riaditeľ. Ďakujem pekne za slovo. Ja by som chcel povedať, že peniaze investované do základného umeleckého vzdelávania sú veľmi dobre investované peniaze, si myslím, teda som o tom presvedčený. Čoho dôkazom je aj zajtrajší koncert, na ktorý vás chcem aj touto cestou srdečne pozvať. Takže zajtra o 17.00 v Kultúrnom dome je koncert základnej umeleckej školy, jarný koncert, retro koncert. Budeme hrať hity z minulého storočia, od tých 30 rokov až po súčasnosť. Budú hrať vlastne deti základnej umeleckej školy, naši žiaci, naši učitelia, pedagógovia. Všetci ste srdečne vítaní, nech sa páči, prídite si oddychnúť. Ďakujem pekne, pani riaditeľ. Toto mal vidieť ten žiadateľ na to podujatie, že ako sa prednáša žiadosť zastupiteľstvu, ako sa vystupuje pred zastupiteľstvo, že vlastne tá strata je dobre investovaná, vyplatí sa to, máme tu krásnych umelcov a pozývate nás na pekný koncert. Áno, toto je pani riaditeľ. Paretel, ako ste človek na svojom mieste, musím tak povedať, ako manažér, nech sa páči. Ak by sa vám nedalo o 5. teda večer, tak o 10.30, okolo 11. je generálna skúška, taká verejná, tak nech sa páči. Ďakujem pekne, pán riaditeľ. A ideme teraz ale k veci, hej, toto je pekné, ako ste to zahral. No, ďakujeme za pozvanie. Sme v rozprave k tomuto bodu, nech sa páči. Akýkoľvek dotaz máte na pani riaditeľky, na pána riaditeľa, máme tu všetkých teraz. Ste zaznamenali, že nám tam deti pribudli. Takže... To je dosť dôležité po dlhších rokoch, alebo teda, neviem. Ja by som možno ale využila, že by nás informovali, ako prebehol zápis do prvého ročníka, že koľko máme detí pre budúci rok. Dobre, nech sa páči. Takže vlastne my sme mali na začiatku apríla zápis do prvého ročníka. Môžem povedať, že ten zápis do prvého ročníka prebehol úspešne na našej škole, pretože keď si zoberiem terajších štvrtákov, kde do prvého ročníka nám nastúpilo len 42 žiakov, tak na zápise tohto roku, teda to bolo pred 4 rokmi, sme mali 62 detí, nám prišlo na zápis. Z toho vlastne veľký počet týchto detí prešli, deti v materskej škole prešli depistážou a na tejto depistáže niektorým deťom, myslím, že to bolo až 10 detí, nebolo doporučený vstup do prvého ročníka, bol im doporučený odklad. Takže vlastne z týchto 62 detí bude mať odklad 5 detí. 5 detí bude mať odklad. No a po úspechu, ktorý, teda považovali sme to za úspech, pretože pred 2 rokmi sme zriadili prvýkrát prípravný ročník, upustili sme od 0. ročníkov, ale zriadili sme prípravný ročník pre deti s narušenou komunikačnou schopnosťou. Je to vlastne pre deti, ktoré nedosiahli školskú zrelosť, dosiahli vek 6 rokov a majú určité problémy, čo sa týka komunikácie, zle vyslovujú hlásky, cikavky a tak ďalej, majú slabú slovnú zásobu, takže vlastne pre tieto deti, ktoré by ináč mali odklad školskej dochádzky, sme zriadili tento prípravný ročník, kde tie deti sa zdokonalujú a ten prípravný ročník tie deti posunie niekde inde, ako keď sa tie deti vrátia do materskej školy. No a vlastne zvykajú si už aj na ten školský systém, počujú zvoniť, vyučovacia hodina u nich je síce tiež 45 minútová, ale tých 45 minút tá činnosť je rozdielna na tú hravú čas a vlastne na to vzdelávanie. No takže vlastne do tohto prípravného ročníka pôvodne pri zápise sme mali prihlášky od 5 žiakov, ale teraz vlastne zvyšuje sa nám aj počet tých detí. Ďalšie dieťa, ktoré by malo odklad, je to dieťa z Novej Bane. Vlastne prejaví rodičia zviem, keďže sa dozvedeli, že otvárame tento prípravný ročník, čiže v podstate to bude 6. dieťa a dnes mám indíciu, že ešte ďalšie dieťa zo Zubkova
ktoré tiež bolo vlastne rodičom doporučené, že otvárame tento prípravný ročník, tak pravdepodobne prejaví záujem, takže asi až pre 7 detí otvoríme prípravný ročník. Ináč prípravný ročník je pre triedu s minimálnym počtom žiakov 4 a s maximálnym počtom žiakov 8. A vlastne spred tých 2 rokov, kedy sme prvýkrát otvorili, tie deti sa veľmi dobre adaptovali, potom v prvom ročníku a dosahujú veľmi dobré výsledky. Ďakujem pekne za túto informáciu, pani riaditeľka. Tak potom v širších súvislostiach, myslím si, že aj teraz ten legislatívny priestor dáva možnosť pre takýto individuálny prístup pre jednotlivé školské zariadenia, tak potom celkom nerozumiem tým snahám, alebo tak sú tu nejaké politické tanečky povinných škôlok, povinných jasiel, keď už teraz ten legislatívny priestor na to je. A záleží od toho zriadovateľa a od konkrétnej školy, jednoducho, či využije tento priestor v legislatíve, pretože ja tiež mám pocit, že teraz ako keby sa predháňali v geniálnych riešeniach v oblasti predškolskej prípravy a základného školského vzdelávania a pritom ja nevidím dôvod, aj čo sa týka informácií, aký máme na to názor Združenie miest a obcí, aby tento priestor sme nevyužívali, koľko nám dáva tá legislatíva, a predháňajú sa s geniálnymi riešeniami. Vždy si myslím, že je to o individuálnom prístupe tých jednotlivých školských zariadení a predškolských zariadení. Využiť tie možnosti. Ale nech sa páči, ešte. Chcem teda za to poďakovať. Tak. Ale ešte mohla by som k tomu povedať. Prídeme ešte samozrejme so žiadosťou, tam musíme mať súhlas od zriadovateľa. Takže do konca mája v podstate dávame rozhodnutia, aj tú žiadosť si napíšeme. No a chcela by som ešte k tomuto povedať, my okrem toho, že vlastne sa nám trošku tak ako vytýka, že si dávame do dohadovacieho konania finančné prostriedky, žiadame o ďalšie finančné prostriedky, my keď chceme pracovať s takýmito triedami, my potrebujeme mať na škole zamestnaných odborných zamestnancov, čiže zamestnávame školského logopeda, pretože tieto deti si vyžadujú počas tej prípravy toho jedného týždňa, 9 hodín majú logopedickej prípravy, čiže musíme zamestnávať školského logopeda a špeciálneho školského pedagóga, čiže vlastne my trošku aj predchádzame to, čo sa teraz pripravuje v tej novej legislatíve, kde sa navrhuje, že vlastne do normatívneho financovania škôl prídu ďalšie finančné prostriedky, ktoré budú na týchto odborných zamestnancov. No ale my vlastne tie platy tých odborných zamestnancov financujeme z toho rozpočtu tých finančných prostriedkov, ktoré máme pre učiteľov na platy. Len musíme ich zamestnávať kvôli tomu, že ich potrebujeme pri tejto práci. Sa technicky ako funkcia, ktorý teda je na nejakej úrovni z verejnej správy, vy, by som povedal, technicky trochu kradnete tým špeciálnym školám tie deti, takže neviem, či tam to nebude zase taká zábava, ako keby si bola s centrami voľného času. A peniazmi dneska tento problém je už v základnom umeleckom školstve dosť presťahovaný, samozrejme, že chcem povedať čas výnimkám, ale aby sa toto zase nedialo, pretože oni vás budú zrejme ako špecialisti vnímať ako konkurenciu a novú inštitúciu, ktorá vlastne im supluje alebo im krádne potenciálne deti. Myslím, že nie, lebo vlastne ten prípravný ročník, tam tie deti musia prejsť špeciálno-pedagogickým vyšetrením a aj psychologickým vyšetrením a tam vlastne nemôže byť potvrdené to, že tie deti majú mentálny postih. A vlastne do špeciálnych škôl idú deti s mentálnym postihom. No, takže súhlasím. Dobre. Nejdem už ďalej túto tému rozoberať, lebo ja som chcel trošku, ale dobre. Nechcem zdržiavať, ale poprosila by som ešte pani Zmoraju zo škôlky, vlastne prebieha zápis dneska a zajtra do materskej školy, že koľko vydala prihlášok dneska prvý deň? Dneska to bolo, kým som odchádzala, tak to bolo 39. Zatiaľ, ale odchádzala som tak o 3/4 na 3 a ešte do poštutej bol zápis, tak uvidíme. A budeme môcť prijať nejaké číslo? No odísť by nám malo 50 detí, to je aj z Jelenínskeho a uvidíme, pretože my sme mali vlastne navýšené aj tak počty detí na triedach, čo nám povoluje zákon. Takže uvidíme, ale zhruba tých 50 predpokladám, že by sme mohli prijať. Tak uvidíme. A zatiaľ bolo zapísaných 30? Zatiaľ bolo 39. Tak vydáme. Takže je tam ešte stávať priestor. A celý deň zatiaľ. Dobre. Nech sa páči, sme ešte v tomto bode. Nech sa páči, pán. Ja by som sa pána riaditeľa základnej umeleckej školy opýtal,
lebo nedávno nám tu bolo prezentované výsledok kontrolorky mesta, že došlo tam nejakému nevhodnému zamestnávaniu na dohodu v oblasti tanečného odboru a vidíme, že máte až 38 detí, ktorí majú záujem o tento krúžok tanečný alebo respektíve odbor. Ako je to poriešené do budúcna? Tak zatiaľ to máme poriešené tak, že čakáme na vyjadrenie z ministerstva školstva ohľade kvalifikácie pani učiteľky. A druhá verzia je taká, že zháňame kvalifikovaného pedagoga tanečného. A tretia verzia je taká ešte, že možno sa nám podarí otvoriť, ak by sme prišli o tanečný odbor, literárno-dramatický odbor od budúceho školského roku, takže... No, dobre, nech sa páči, ešte to chcete doplniť? Nie. Takže ako hľadáte na to, aby ďalej fungoval tento učebný odbor? Po prípade, ak nie, tak... Po prípade na festival. Udobne tento voľného času, ešte taká posledná možnosť. Ako? Že po prípade by sme to presunuli, ten tanečný, do centra voľného času, ako krúžok. Ale vždy je to o peniazoch. Dobre, áno. Ale tak jednoducho, tie deti neprídu o takúto možnosť sa vzdialať. Dobre. Ďakujem pekne. Sme ešte v tomto bode v rozpráve, nech sa páči. Máme tu pani riaditeľky, pani poslanky. Možno na margo toho, že všetky tieto správy, aj teda riaditeľia jednotlivých tých škôl, boli na finančnej komisii, kde teda tieto správy prezentovali a možno len s takým názorom, čo sme my prišli, teda ako členovia finančnej komisie, čo sa týka základnej školy, že keďže tam bola robená tá rekonštrukcia, modernizácia tej školy a došlo tak nejakým úsporám, že možno aby sa tiež zamyslelo vedenie tejto školy, ako do budúcna aj z tých vlastných zdrojov a nielen od mesta zabezpečiť možno opravy alebo výmenu okien a niektoré aj tieto priestory, čo sa týkajú tej druhej časti školy, ktorá teda nebola renovovaná. Tam, kde je od toho 1. po 4. stupeň, myslím, že tam je škola. Takže len to by som chcela akože povedať. No tak to v podstate bol ten projekt aj nastavený kedysi v minulosti, keď sa realizoval, takže možno sa treba k tomu vrátiť, oprášiť to za týchto nových podmienok, ktoré tam sú. Pretože tam sa zrejme stratili dosť aj peniaze na počte žiakov, pretože tam je jednoducho každý žiak je nejaká suma, no, takže. Ale teraz, pani riaditeľka, že sa vracajú do tých kolejí, tak by sa mohli vrátiť aj k tomu pôvodnému zámeru toho projektu, ktorý tu spomínal aj tomu mechanizmu ušetrených nákladov na prevádzkovanie. Dobre. Takže vy vlastne ste na komisiách mali toto prerokované aj s jednotlivými riaditeľmi a riaditeľkami, áno. Takže, dobre. Sme ešte v tomto bode. Máte niekto niečo do rozpravy? Pokiaľ nie, ja by som ukončil rozpravu a nechal by som teda hlasovať návrh na uznesenie, kde Mestská rada taktiež odporúčila Mestskému zastupiteľstvu prijať uznesenie v znení, kde Mestské zastupiteľstvo berie na vedomie za prvé správu hospodárne základnej školy, správu hospodárne centrálneho času, správu hospodárne základnej umeleckej školy a správu hospodárne materskej školy. Poprosím vás, hlasujeme o tomto návrhu na uznesení. Áno, na uznesení, ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti už to. To vám má napravo, len s tým súdstvom. Dobre. Kolegyne, kolegovia, skončili sme v bode číslo 10, prechádzame do bodu číslo 11 a to je správa o tvorbe a použití fondu prevádzky, údržby a opravy mestských nájomných bytov v roku 2016. Tento materiál predkladá pani Jirka Záhorcová, vedúca oddelenia ekonomiky a vnútornej správy. Nech sa páči, pani vedúca. Fond prevádzky, údržby a oprav nájomných bytov na ulici Kráňa Kráľa sa tvorí v zmysle zákona
Národnej rady číslo 443 z roku 2010 o dotáciách na rozvoj bývania a o sociálnom bývaní a na základe alebo v zmysle VZN číslo 4 z roku 2012. Mesto tvorí fond v minimálnej výške, a to 0,5% z obstarávacej ceny bytu. Za každý jeden bytový dom sa tento fond tvorí samostatne, aj sa vedie na samostatných analytických účtoch. Za minulý rok sa vykonali opravy spoločne teda vo všetkých nájomných bytoch v čiastke 2040 eur a tvorba sociálneho fondu bola vo výške 19 974,40, čo bude aj v záverečnom účte prezentované a bude to vynímané vlastne z toho hospodárenia. Vykonali sa také úplne jednoduché opravy v bytoch, čo boli, ja neviem, čistenie kanalizácie, opravy v jednotlivých vchodoch, revízia hydrantov. Najvyššia taká čiastka, ktorá bola použitá, tak bola na opravu vchodových dverí, a to vo výške 1063 eur, a to sa dvoje dvere vymieniali. To boli asi také najvyššie čiastky na opravu dané. Všetko, ak niekto má nejaké otázky. Ďakujem pekne, pani vedúca. Nech sa páči, otváram k tomuto materiálu rozpravu. Kto máte dotaz, pripomienky, návrh, vlastne nejaké skúsenosti s užívateľmi, pokiaľ sa na vás niekto obrátil, s požiadavkami, čo sa týka prevádzkovania, správy týchto bytov. Z mojej strany musím povedať jedno, že zistili sa niektoré veci, čo sa týka s užívaním týchto bytov, že tí ľudia, niektorí musím povedať, skutočne nedá sa to paušali, ale len niektorí, jednoducho, ako keby si neprečítali dôsledne tú nájomnú zmluvu, za akých podmienok im je prenajatý ten byt, potom svojvoľne nakladajú tam aj s tým zariadením podľa vlastného uváženia s inventárom, ktorý je vlastne majetkom tohto mesta a obyvateľov a bez ohľadu na to, že teda jednoducho by to tam je na vedomie. Takže boli tam rôzne také interpretácie aj ich pohľadu na to, ako by sa mali užívať tieto byty, aj to zariadenie. Takže ale myslím si, tento materiál je potrebné, aby bol takto schválený, aby bolo úplne jasné, že to, čo zo zákona sa má tvoriť, na tých bytoch sa tvorí, používa sa na to, na čo jednoducho sa stanovuje ten výmer toho užívateľa a tie jednoznačne tie prostriedky, ktoré sú tam alokované, tak svedčia o tom, že sú k dispozícii na sanovanie tých oprav, ktoré tam budú nevyhnutné, aj väčšieho rozsahu, pretože keď ste si všimli, tam časky, ktoré sú, ktoré dosahujú výšku tých 20 tisíc na tých prvých bytoch, tie sú novšie, takže je všetko prevádzkované tak, ako by malo byť, len niekedy je taký svoj rázny výklad niektorých tých ľudí, pretože nezakladá tam žiadne vlastnícke právo, len užívateľské právo na základe tej zmluvy, tam je presne napísané, za akých podmienok. Takže toto som chcel povedať. K tomuto bodu máte niekto nejaký dotaz, pripomienku? Pokiaľ nie, chcem sa opýtať ešte pani vedúca, v prípade týchto tejto správy máme tam zahrnuté aj v minulosti tie nedoplatky s tými, ktorí sme rozviazali nájomné zmluvy z titulu, že neplatili a podobne. Máme už tie záväzky vysporiadané? V minulosti tie najväčšie záväzky, čo boli, tie sú už vysporiadané, ale teraz sa nám tvoria občas nové, ale nie je tých pohľadávok voči tým nájomníkom nejak veľa. Čo to je? No tak rádové možno nejaké 100 eur.
Dobre, ďakujem pekne, lebo viem, že v minulosti mali sme také prípady tam a... Ale veľmi dobre, že sa to vyriešilo. Tí rodičia k tomu zaujali veľmi dobrý postoj a podarilo sa to vyriešiť. Dobre, ďakujem pekne. Ešte k tomuto máme nejaký dotaz, pripomienku, pokiaľ nie. Nechám teda hlasovať o návrhu na uznesenie, tak ako odporúčila aj Mestská rada zastupiteľstvo prijať znení, kde Mestské zastupiteľstvo berie na vedomie za správu o tvorbe a použití fondu prevádzky, bytový dom, 1525 súpisné číslo, bytový dom 1526 a 1616. Poprosím vás, hlasujeme o tomto návrhu na uznesenie, hlasujeme. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal, nikto nie proti. No, a sme pri bode záverečný účet mesta za rok 2016. Tento materiál, stanovisko hlavnej kontrolórky, predkladá ako prvú časť bodu 12. Pani hlavná kontrolórka, pani Jirka Balková, nech sa páči. V súlade so zákonom o obecnom zriadení predkladám odborné stanovisko hlavného kontrolára k návrhu záverečného účtu mesta za rok 2016. Pri jeho spracovaní som vychádzala z posúdenia predloženého návrhu záverečného účtu mesta na rok 2016 z hľadiska zákonnosti predloženého návrhu vytvoreného a z hľadiska metodickej správnosti. Čo sa týka zákonnosti, spracovaný návrh je v súlade so zákonom o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy. Návrh bol verejne sprístupnený na jeho pripomienkovanie v súlade so zákonom v lehote najmenej 15 dní pred vyvesením na úradnej tabuli. A teda bol sprístupnený spôsobom obvyklým v meste Žarnovica. Čo sa týka dodržania povinnosti auditu, mesto splnilo svoju povinnosť dať vlastne účtovnú závierku mesta skontrolovať auditorovi. Čo sa týka metodickej správnosti predloženého návrhu záverečného účtu, návrh obsahuje všetky náležitosti v súlade so zákonom o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy, teda sú to údaje o plnení rozpočtu, členení podľa rozpočtovej klasifikácie, bilanciu aktív a pasív a teda všetky ďalšie náležitosti, ktoré teda by mal obsahovať. Tieto povinnou náležitosťou sú a je aj prehľad o poskytovaných dotáciách. A čo sa týka povinnej náležitosti prehľadu nákladoch a výnosoch podnikateľskej činnosti, tiež je zahrnutá v návrhu záverečného účtu. Mesto usporiadalo svoje hospodárenie, vrátanie finančných vzťahov k zriadeným a založeným právnickým osobám a fyzickým osobám podnikateľom a právnickým osobám, ktorým poskytlo prostriedky zo svojho rozpočtu a ďalej usporiadalo vlastne finančné vzťahy k štátu a k rozpočtu iných obcí. Čo sa týka rozpočtového hospodárenia, finančné hospodárenie sa riadilo rozpočtom, ktorý bol schválený rozhodnutím mestského zastupiteľstva 15.12.2015 a číslo 216/2015. V priebehu roka rozpočet podliehal z dôvodu teda potrieb jeho úpravám a bolo vlastne schválených 5 rozpočtových opatrení mestským zastupiteľstvom a v súlade so všeobecným záväzným nariadením mesta 1 z roku 2009 bolo schválených 5 rozpočtových opatrení primátorom mesta v rámci jeho kompetencie. Čo sa týka celkového hospodárenia mesta, máte na strane 3 skrátenú podobu tabulky, ktorá zohľadňuje teda aj úpravy rozpočtu a skutočné čerpanie, ako aj percentuálne naplňanie príjmov výdavkov bežných kapitálových. Čo sa týka rozpočtového výsledku hospodárenia, tento vykázal prebytok vo výške 179 033,52 € a po zahrnutí zohľadnení teda príjmových a výdavkových finančných operácií je výsledok hospodárenia 371 357,22 €, čo sú vlastne prostriedky na hotovosti na účtoch mesta.
Čo sa týka porovnania výsledku finančného hospodárenia, mesta za rok 2016 je ním prebytok už v spomínanej výške, pričom výsledok rozpočtového hospodárenia vykázal prebytok vo výške 179 tisíc, tiež už teraz spomínanú sumu. Účtovný výsledok hospodárenia sa zistuje porovnaním nákladov a výnosov a mesto Žarnovica vlastne zo súvahy je tento údaj vykázaný 496 271,81 eur po zdanení. Pri analýze vlastne čerpania výdavkov bolo zistené v priebehu vlastne spracovania stanoviska, že došlo k chybe v účtovaní. Je to chyba, ktorá má nevýznamnú sumu. Bola zaúčtovaná na položke 6330067 materiál. Hovorím o nej preto, lebo je to vlastne chyba pri preúčtovaní výdavkov podnikateľskej činnosti. A zdôrazňujem aj preto, že teda odporúčam v tejto veci dávať väčší dôraz na kontrolu tohto preúčtovania prostriedkov ešte pred vlastne uzatvorením účtovnej, teda pred vykonaním účtovnej zálietky. Tento údaj by nemal mať vplyv nejaký významný na teda to, aby teda záverečný účet bol odporúčaný na schválenie. Tieto výdavky, čo sa týka teda prostriedkov získaných z rozdielu nákladov a výnosov podnikateľskej činnosti po zdanení môžu vplývať na, aj na tvorbu peňažných fondov obce. Čo sa týka analýzy rozpočtového hospodárenia a výsledku hospodárenia, výsledok rozpočtového hospodárenia bol zistený, vlastne vznikol schodkom kapitálového rozpočtu a prebytkom bežného rozpočtu. Schodok kapitálového rozpočtu mesto vykrylo príjmami bežného rozpočtu, ďalej z fondu finančných prostriedkov minulých rokov a bankovými úvermi. Máte aj v záverečnom účte, aj v mojej správe vypísané vlastne všetky dôležité investičné akcie, ktoré vlastne boli z týchto finančných prostriedkov vykryté. Mesto vlastne po vyhodnotenie z prebytku vylúčuje z tohto prebytku finančné prostriedky účelovo určené, ktoré neboli vyčerpané v predchádzajúcom roku. A teda takto sčítaný vlastne výsledok hospodárenia je zostatok finančných prostriedkov, sa teda rozdeľuje do fondov. Návrh záverečného účtu obsahuje aj výsledok hospodárenia vyhodnotený podľa metodiky ESA 2010, čiže podľa metodiky Európskej únie. Čo sa týka plnenia rozpočtu, bežné príjmy mesta boli naplnené vo výške 102,52%. Tvoria ich podielové dane a miestne dane a poplatky. Miestne poplatky u všetkých daňových príjmov, okrem poplatku za komunálny odpad a drobné stavebné odpady došlo napríklad teda úpravám rozpočtu k preplneniu rozpočtu príjmov. Ďalšou položkou sú nedaňové príjmy, tie boli naplnené vo výške 106,86% oproti rozpočtu po úpravách a celková výška týchto príjmov tvorila 275 698,58 eur. Ďalšou položkou príjmu mesta sú granty a transfery. Sú to vlastne príjmy, ktoré sú poskytované od iných poskytovateľov, napríklad recyklačný fond, nadácia Slovenskej sporiteľne, príspevok na Erasmus a aj subjekty mimo verejnej správy poskytli finančné prostriedky na Žarnovické fórium. Ďalej sú to transfery, ktoré sú vlastne príjmy získané v rámci sektoru verejnej správy a najvyšší objem týchto finančných prostriedkov je určený na financovanie základného školstva, o ktorom ste tu už dnes počuli vlastne v správe. Bežné príjmy rozpočtových organizácií tiež zhrniem skrátke, tiež ste vlastne mali predložené správy aj k plneniu týchto príjmov. Celkové bežné príjmy rozpočtových organizácií tvorili 91 109,70 eur. Takisto ich máte rozvedené plnenie
podľa jednotlivých rozpočtových organizácií. K naplneniu, teda k preplneniu týchto príjmov došlo okrem Centra voľného času vo všetkých rozpočtových organizácií. Plnenie rozpočtu kapitálových príjmov bolo naplnené na 101,79%. Celkové vlastne tieto kapitálové príjmy mesta tvorili 56 818,56 € a boli to príjmy v položkách, teda z príjmy z kapitálových aktív a príjmy z predaja pozemkov. Čo sa týka čerpania rozpočtu výdavkov, bolo vlastne vyhodnotené v návrhu záverečného účtu 14 programov a ďalších podprogramoch, ktoré vlastne majú zadefinované svoje ciele a sú priebežne vyhodnocované. Hodnotenie programov v návrhu záverečného účtu je spracované podľa jednotlivých programov a podprogramov sú zapracovaním vyhodnotenia plnenia následovných ukazovateľov, teda nastavených ukazovateľov. Čerpanie rozpočtu bežných výdavkov mesta a rozpočtových organizácií bolo naplnené spolu na 95,34%. Celkové tieto bežné výdavky mesta a rozpočtových organizácií tvorili sumu 3 338 903,39 €. Bežné výdavky mesta z toho tvorili 1 708 511,08 €. Vyhodnotenie čerpania výdavkov podľa jednotlivých programov a podprogramov. Program 01 správa mesta. Tu na vlastne boli výdavky naplnené na viac ako 100%. Sú to výdavky na reprezentačné členské príspevky, ktoré platí mesto z účasti vlastne v organizáciách z MOS, napríklad APSUM, SPOS, Zbranovia, Združenie hlavných kontrolov a podobne. Výdavok na, teda ďalšie výdavky v tomto programe sú výdavky na služby auditora a výdavky na voľby do Národnej rady Slovenskej republiky. V programe 02 poskytovanie služieb zákazníkom boli výdavky naplnené na 83,10%. Tvoria ich výdavky na matriku, údržbu mestského rozhlasu a služby spojené s vydávaním žanovitého mesačníka. Program 03 bezpečnosť a verejný poriadok v meste bol naplnený na 88,76% výdavkov. Výdavky tvoria 103 201,87 € a sú tu výdavky vlastne zahrnuté na mestskú políciu a na výdavky na požiarnú ochranu. Program 04 odpadové hospodárstvo bol v tabulke, ktorá je prílohou vlastne návrhu záverečného účtu, naplnený na 91,94%. vo výške 217 516,43 €. Avšak vlastne v svojej správe uvádzam aj ďalšie podprogramy, okrem podprogramov programu 04, ktorých sú výdavky na nakladanie s odpadmi evidované. Je to podprogram 0502, teda správa a údržba komunikácií, podprogram Centrálna mestská zóna, menšie obecné služby. Vlastne okrem tých výdavkov, ktoré sú vykázané v podprograme 04, boli tieto výdavky v iných podprogramoch vo výške 30 292,97 €. Čiže vlastne všetky výdavky na nakladanie a manipulácie s odpadom, okrem teda odpadových vôd, dosiahli potom sumu 247 809,40 €. Výdavky na nakladanie s odpadovými vodami boli vo výške 4 311,34 €. Podprogram 05 miestne komunikácie v roku 2016 teda boli v tomto programe vynaložené finančné prostriedky vo výške 143 086 € a sú to výdavky na údržbu ciest a chodníkov, detské športoviská, ihriska a výdavky na centrálnu mestskú zónu. Tu vlastne v tomto podprograme sú zahrnuté aj tie výdavky na odpady, o ktorých som hovorila v predchádzajúcom programe. Takisto aj v programe 06 prostredie pre život, tiež sú v tomto programe zahrnuté aj výdavky na odpady. A vlastne v tomto programe 06 sú výdavky na menšie obecné služby a na program Cintoríny, kde vlastne
a verejné priestranstva, pri cintorínoch a verejných priestranstvách dosť veľkú položku tvoria služby, ktoré poskytuje mestu, mestský podnik služieb Žarnovica. Čo sa týka programu 07 verejné osvetlenie, tam bol naplnený rozpočet výdavkov na 98,67% vo výške 51 010,80 €. Program školstvo a mládež. V tomto programe sú zahrnuté výdavky na centra voľného času a školský klub detí pri základnej škole Andreja Kmeťa a materskú školu poskytovanú a predprimárne vzdelávanie v materskej škole. V programe 09 šport a rekreácia naplnený program je na 98,52% výdavkov rozpočtu. V podprograme 901 správa mestského športového areálu vlastne boli vynaložené výdavky na údržbu 20 429,79 € a na výdavky na energie a komunikácia vodu vo výške viac ako 12 000 €. Ďalej v tomto programe sú výdavky mesta na financovanie športových aktivít, ktoré teda realizuje mesto. A v podprograme 903 sú výdavky na poskytovanie dotácií športovým klubom a oddielom, ktoré dosiahli v roku 2016 celkové sumu 61 700 €. V programe 10 kultúra a spoločenské aktivity sú zahrnuté výdavky oddelenia kultúry, mládeže a športu a výdavky na knižnicu. Takisto sú tu ďalej zahrnuté výdavky na dotácie spojené, ktoré sa teda poskytujú kultúrne spoločenským organizáciám. Celková výška týchto výdavkov dosiahla sumu 21 393,69 €. Ďalej sú tu aj zahrnuté výdavky, ktoré mesto vynakladá na kultúrne podujatia, ktoré organizuje. A vlastne dosiahli v minulom roku 26 491,88 €. Program 11 bývanie, tu sú vlastne zahrnuté výdavky starostlivosti o nájomné byty, nebudem k ním viac hovoriť, lebo predchádzajúce správy k ním hovorila pani Záhorcová. Program 12 sociálna pomoc a sociálne služby, tiež tu dnes už odzneli nejaké informácie k tomuto programu. V tomto programe sú výdavky na opatrovateľské služby, aj napriek tomu, že vlastne v minulom roku už bola opatrovateľská služba začlenená a zapojená do programu cez okračuje program ľudské zdroje, tak mesto má svoju povinnosť k ďalším novým klientom zabezpečiť túto službu, čiže aj v tomto boli výdavky realizované. Ďalej sú tu výdavky na rodinné prídavky, ktoré vlastne mesto má v plnej výške hradené a kryté zo štátneho rozpočtu v príjmovej časti. Ďalšie sú príspevky fyzickým osobám a teda osobám, ktoré sa ocitli v nepriaznivej sociálnej situácii. Tu bola poskytnutá v roku 2016 suma 1572,80 €. A v programe 12.04 výdavky na príspevky v hmotnej núdzi. Tieto výdavky na stravu pre žiakov základnej školy, špeciálnej základnej školy, materskej školy a školské pomôcky pre žiakov špeciálnej základnej školy v hmotnej núdzi. Podprogram Denné centrum seniorov. V tomto podprograme sú vlastne vynaložené finančné prostriedky použité na prevádzku zariadenia a rôznych aktivít Denného centra seniorov, ktoré je vlastne časťou naviazané na teda časťou rozpočtu a organizačnou zložkou mesta Žarnovica. Program číslo 13 priemyselné parky je v súčasnej dobe teda pozastavený. Program 14 podporná činnosť naplnený na 92,23% a sú tu výdavky na financovanie miest, odvodov, na prenesený výkon štátnej správy, výdavky z Európskeho sociálneho fondu čiastočne hradené, teda hradené z Európskeho sociálneho fondu, úroky a úvery. Celková výška týchto výdavkov dosiahla 726 330,13 €.
bežné výdavky rozpočtových organizácií, rovnako tu dnes odzneli správy o vlastne plnení rozpočtov, aj teda hospodárení za minulý rok rozpočtových organizácií, čiže máte tu informačnú tabuľu, ktorá vlastne je prehľadom príjmov podľa ekonomickej klasifikácie tých základných. Čerpanie kapitálových výdavkov bolo vlastne naplnené v minulom roku na 55,17%. Základne teda takými najväčšími investičnými akciami v tom minulom roku boli nákup budovy Horného Kaštíla, rekonštrukcia budovy mestského štadióna, teda budovy Kolkárne, revitalizácia parkoviska pri jednote na sídlisku, nákup ostrovčeka, či nástupný ostrovček pri Drevine a rekonštrukcia Horného Kaštieľa. Ďalej tu boli aj výdavky na projektovú dokumentáciu v sume presahujúce 20 000 eur. Mesto financovalo vlastne kapitálové výdavky z viacerých zdrojov, z vlastných príjmov mesta, z vlastných finančných prostriedkov, teda kapitálových príjmov, z fondov minulých rokov a z bankových úverov. Čo sa týka finančných operácií, zapojené boli finančné operácie z ostatok nevyčerpaných finančných prostriedkov. Ďalej je príjmy do fondu oprav nájomných bytov a finančné prostriedky z ostatných predchádzajúcich rokov. Zapojené finančné prostriedky finančných operácií boli vo výške 332 676,64 €. Analýza výdavkov finančných operácií, tu vlastne v tejto analýze sú uvedené splátky úverov na opravu kultúrneho domu a splátky istiny úverov zo štátneho fondu rozvoja bývania. Čo sa týka ďalších informácií, na strane 14 sú uvedené vlastne výstupy, ktoré vyplývajú zo súvahy o majetku, pohľadávkach, krátkodobých záväzkoch, o podnikateľskej činnosti a prehľad o poskytovaných dotáciách. Nájdete tam aj tabuľku všetkých poskytovaných dotácií. V minulom roku bolo poskytnutých teda 25 subjektom. Celková výška po vrátení niektorých nevyčerpaných finančných prostriedkov bola nakoniec 84 593,69 €. Návrh záverečného účtu obsahuje aj prehľad o stave a vývoji dlhu. Máte tam tabuľku všetkých vlastne návratných zdrojov financovaných, ktoré mesto má na účely investičných akcií. Na strane 17 nájdete aj informáciu o zmene zákona o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy, čo sa týka výpočtu dlhu mesta ukazovateľov, ktorá je účinná od 1.1.2017. Na strane 18 je tabuľka o vývoji dlhu a dlhových ukazovateľov za posledných 5 rokov a môžem poštatovať, že mesto za posledných 5 rokov vždy spĺňalo podmienky na prijatie návratných zdrojov financovania do budúceho obdobia. Čiže na záver, konečný zostatok finančných prostriedkov po usporiadaní finančnej hotovosti vo výške 350 403,45 € je navrhovaný na rozdelenie do fondu finančných prostriedkov z minulých rokov vo výške 334 403,45 € a do rezervného fondu 16 000. Čiže na základe uvedených informácií odporúčam mestu Žarnovica v súlade so zákonom rozpočtových pravidlách územnej samosprávy uzatvoriť prerokovanie návrhu predloženého záverečného účtu mesta za rok 2016 výrokom celoročného hospodárenia sa schvaľuje bez výhrad. Všetko. Ďakujem pekne. Ja len taká jedna technická vec, že prosím vás, na strane 8 je tam nie Granvia Slovakia, to je starý pôvodný názov, máme to aj výkonom pani riaditeľku, takže je to oblastná organizácia cestovného ruchu GROM. Takže nevadí, ale vieme, o čo ide, je to čiste formálna záležitosť, ale je to vlastne tie ostatné veci sú tam dobré a aj tá suma, hej, ktoré sú tam poplatky zahrnuté, tak zodpovedá tomu percentu čerpania a výdavkom. Hej? Takže
Toto je všetko, čo sa týka samotnému stanovisku. Nech sa páči, otváram k tomuto materiálu rozpravu, pardon, už toto som ja bol komplet domútený. No, špeciálny pedagóg nejaký, už sa mi tu vyšiel. Dobre, rozpráva k bodu číslo 12 a k stanovisku hlavnej kontrolky. Nech sa páči. Pokiaľ nie sú žiadne pripomienky ani dotazy, tak mi dovolte, aby som prednesol návrh na uznesenie, ktoré odporúčila mestského zastupiteľstvo schváliť aj mestská rada na svojom rokovaní, kde návrh uznesenia je, že mestské zastupiteľstvo berie na vedomie stanovisko hlavnej kontroly návrhu záverečného účtu mesta Žarnovica za rok 2016. Poprosím vás, hlasujeme o tomto návrhu na uznesenie. Hlasujeme. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal. Teda ani to nie je proti. Sme v bode číslo 12. A je to odborné stanovisko, sme schválili. Prejdeme k materiálu 12.2. To je záverečný účet mesta. Tento materiál predkladá pani vedúca, pani inžinierka. Záhodco? A, dobre, takže... Stop. Sa pripravíte na toto pole nácvik. Takže poprosím vás, že mám zase avizované z technických dôvodov vyhlásil krátku 10 minútovú prestávku a budeme pokračovať v bode 12. Toto na teba platí, hej? Tento program vám na obrazovku priniesla firma Netronix, váš partner v oblasti informačných technológií, Žarnovická energetická, váš dodávateľ tepla a mesto Žarnovica.